Ako nastaviť poštového klienta Outlook? Ako prvé otvoríme aplikáciu Outlook. Vyplníme e-mailovú adresu, ktorú chceme pridať a pokračujeme na ďalší krok. Vyberieme IMAP a zvolíme pokračovať. Zadáme heslo od schránky a servermail.webglobe.sk. Odporúčame nechať zabezpečené pripojenie s použitím SSL. Následne ako meno používateľa pre SMTP zadáme názov schránky, k nej heslo a opäť servermail.webglobe.sk. Zabezpečenie pripojenia ponecháme formou SSL. A konto môžeme pridať. Dodatočné nastavenia nám umožňujú aplikáciu Outlook prispôsobiť podľa preferencií. E-mailový klient bol úspešne nastavený.